Vývaj. Kto si? Ste ho nevideli. Dajte si pozor. Je to nebezpečný chlap. Keby niečo, hneď to hláste. Sa mi vopchajú do Mašinhausu. Pohaďem ich radom do Trviča. Ukáž. Co? Bolo ti to aspoň hodno? Kto si? Riadne sa ťa spýtujem. Pozor, tu sa pracuje! A nezamestnaný vstup zakázaný! Vieme, čo robíme a nerušte nás! Hýbajte šikovne! O chvíľu sa strieľa! Čo nejdete spodkom? Vravím, že o chvíľu sa strieľa. Nevideli ste tu podozrivého chlapa? Už včera tu koho si hľadali. Ale ja nemám kedy obzerať sa po vtákoch. Hotovo? Čo stváraš?
Nazdáš sa, že nemám iné starosti? Veď preto. Trochu si oddychnem a pôjdem. Pôjdeš do prepitujem. Chceš, aby ťa chytili? Aj doktora potrebuješ. A povedz, za kým ísť? Komu odkázať? Voľa koho musíš mať? Každý človek má da koho. Skegni, keď mi neveríš. Pán dozorca, čo bude s prídelom? Riaditeľstvo už 2 týždne sľubuje a slanina nič nechodí. Tak hádam nie to. Nak teda zakážu silikózu. Národu nemajú čo dať hrať a produkcia sa s vojnou. Pánik nás, držte si chlapov na poriadku. Ušiel žandárom. Žirieskák vyskočil z rýchlika. Kto? Trepali sme sa rovno do pasce. Niekedy je v pasci bezpečnejšie. Sú aj vo Vyhňanskej doline. Kto? Žandári. Haha, čo? Čo má po nich? Fí. Ideme za vami od samého kríža. Čo ideme? Ďalšiemu budete dávať vy, Judita. Ja sem nemôžem často aj kvôli vám. Keby dačo, Miško mi zabehne povedať. On sa ľahšie prešmykne. Tvrdohlavý, ako vždy. Nedal sa znať ani tomu Tatárovi z kameňolomu, čo ho zaratoval. Mohol mať doktora o deň skôr. Tak to neviem, čo s neho bude. Opatriť ho treba. Tak ako, pán doktor? Druhému by už zvonili, ale ak neprídu komplikácie, vylíže sa.
Toto, pán doktor. Čo je to? No, ale prosím. No, ale... No, len si vezmite. Stať! Legitimáciu. Som doktor Hipšman z mesta. Neviete, že Židia večer nesmú vychádzať? Bol som, prosím, u pacienta. Čo nesiete? To som, prosím, dostal od vizity. Ukázať. Odchod. Že vám tu nenechal, hanbite sa. Buďte ticho, Dubinová. Ak zistíme, že ho ukrývate, zoberieme aj vás. Ušiel vám. Ďakujem za dobrý chýr. Buďte ticho, lebo... Boli tu. Čo chceli? Ale pre tú vymeškanú šichtu. Vyhovoril som sa na krčové žily. A ja tu ako hlúpy potkan. Nič nerobiť, len čakať, kedy na mňa naďabí prvý gardista. Kamaráti si odsedia svoje a ja čo im poviem? V jednom máš pravdu, Laco, musíme si dávať lepší pozor. Ale inak táraš. Kamarátov ti do konca vojny nepustia a ty by si tam bol aj zuby nechal. Sám vidíš, že toto nie je riešenie. Ani pre vás, ani pre mňa. Trafia hľadať komunistického sprisáhanca a dolapia židovské dievča. Budú ňuchať za ukrytými židmi, nájdu bolševického zbeha. Prepitujem aj takú konšpiráciu. Viem, že to nie je v poriadku, ale zakiaľ nemáme inšie, musíme pozrieť, či tam nie je zával. Kány prichystám. A spojenie sa pokúsime nájsť. Zatiaľ zbieraj sily.
A mňa kedy naučíte? Dočkáš sa. Noviny si prinesol? Nemohol som z domu. Zaskoč do mesta. Aj cigarety sa minuli. Ešte raz, Judita. Možno už zajtra to budete potrebovať. Joj, toto nie je pre mňa. Musíte. Moji priatelia majú peniaze. Vaši nás ukryjú. Prečkáme vojnu aj bez tohto. Nosí sa ani pávica. Taká ošty noha, idete dneska arizovať, čo si to nikdy nezaslúžila. A tamto tých, dokedy ešte nahajú behať ľudom na očiach. Na stráž, komsomolec. Nie si komsomolec. Ale ani na stráž, čo ty papluch? Dajte mi gardistu. Čoho? Gardistu a detvy, 50. Starý ty fajčí fajku. A gardistu? Odkedy číta? To prepitujem nie na čítanie. Nie je tu. Jenom zlieb si vzal. Kde je Laco? Nebol niekto cudzí u nás? Nie. Kam išiel? Odkaz nenechal. Musíme ho hľadať. Odkážem našim, aby sa obzreli. Neobávajte sa, Judita. Nikomu ani slova. Kabát, aj klobúk. Nerobte hlúposť. Dolu kabát! Čo ma nepoznáte, pán Dubina? Truska, Jožo. Ako ťa mám poznať s tou bradou? Denné svetlo mi neslúži. To ste vy z toho rýchlika. Miška. Tričko, otec sa dajú časi spýtať. Čo také? Nevedia. Na šachte nebolo nič počuť. To je dobré. Ako dobré, keď nevieme, kde sa podiel? Tak, keď naši nič nevedia, tí druhí ani netušia. Poď. Nevidel ťa nikto? Raždi, hádam slobodno. Tu si sadni. Dám ti kávy, budeš? Muža si chcem vidieť. U nás? My nič nevieme. Kto ťa poslal? Neboj sa nikto. Len by prišiel na rozum, že sa u vás opýtam.
Viem, že im ušiel. Od koho vieš? Žandári ho hľadali. Kade chodí, kde sa túla, že ani neprobuje pozrieť domov. Nemôže v takom položení. Tak predsa viete o ňom? Detka, ak toho Laca nenajdu, predsa len poprosím našich. Bol u nás jeden čas, kým vyzdravel. Ale už je chlap. Natúra, aj doktor vravel. Aký doktor? Čo mu bolo? Hádam si, počula, že im vyskočil z vlaku. Ježiši Kriste. Opatrovala ho. Aj ona sa musí skrývať, tak ako on. Ale kde mi je? Druhé ženy majú mužov, deti otcov a my. Vieš, či asi žena? Detvi, prosím. Keľko sa bude páčiť? 100. Ejha, pán Truska, voláko, tu ho začali fajčiť. Pekne vítam, pán profesor. Klaniam sa. Hned prosím, len čo vyslúžim. Musia byť dobré, keď sa tak mieňajú. Dajte aj mne 100. Volá, čo im poviem, pán profesor. Predať predám, ale do úzby nedal. Ani neodporúčam. Eskyrie, dajte. Nuž, ale či je to fajčenia pre nich? Niečo ste chceli, pán profesor? Zbehni dolu do Truskov a zanes tieto cigarety. Ak sú doma, daj vedieť. Tie cigarety. Otec vás veľmi spomínajú. Aj Judita, že kde ste sa podeli. Otcovi môžeš povedať, kde som. Ale iba jemu, rozumieš? Áno. A aby sa nehneval. Váš dom strážia. Videl som. Papierová robota. Letáky to ani keď komár kýchne. Voľa čo poriadnejšie, čo by pocítili. Len by som lepšie vládal. Myslíš si, že toto je celkom na nič? Ideme do salamandrového sprievodu. A keď salamander, tak riadny. Aha. Páni úradníci na fúrikoch vozia elektriku do baní. A
Banskí montéri a elektrikári nastúpiť! Elektrikári na šachty! Čo sa stalo? Baňa bez prúdu, čerpadlá stoja. Všetky linky vypadli. Štvrtý obzor bude do rána pod vodou. Rad radom vykapali Zvolen, Krupina, Levice. Aj mesto je bez prúdu. Sabotáž. Baňu treba zachrániť. Hľadajte núdzový prípoj, lebo pol roka nefárame. Ja vášho apoštola, pán Dubina, to ste vy? A ja že zlodej. Odlož sekeru. A vy ten revolver. Počuj, Juro. Nie som si myslel na vás, keď bola tá skaza v meste. Ak ma zradíš, Jožo ťa zabije, poznáš ho. Nie sme divé svine. Juro, čo som chcel. Z lesnej správy ti odkazujú. Ale veď počkaj, keď sa s tebou zhováram. Nekryť, ešte si pomyslia, že sa vadíme. A zdá sa, že neviem. Kvoň, nemohol si to hneď povedať. Anka. Poď von. Dubina, vzdajte sa! Staj! Keď kričia, tak ho nechytili. Pravda, mama? Kto spáral posledný? Čo ja viem? Spýtajte sa v cachovni. Ktorý horizont? Čo ja viem, keď človeka celkom pomýlia. Čo to stváraš? Chcel som vidieť rodinu. Prilepili sa mi na pety. No ty rovno sem, to je rozum. Hore si ťa počkajú. Môžu ma. Zbojník, saboter! Berte ho! Choď! Vstúpaj! Aj vy ste haviar, pán Dubina, ako ma môžete už smetlať? Na, aj tak nebudeš dlho fárať. Podchám!
zamíře i tu. Vy ste Josef Truska? A vy? Z ústrednej štátnej bezpečnosti. Na veky, amen. Ruky von z veciek a nehýbať sa. Neviem, čo chcete. Dozviete sa. Pán žandár, môžem si ísť do domu po cigaretu? Už vám nič iné nechýba? No, tak mi jednu predajte. Cigaretu odhodíte a poviete nám, kde sú zbrane a protištátny materiál. My sme poriadny dom. Čo by u nás také? Čušte, kým sa vás nespýtajú. Kam odišiel Dubina? Neviem, kde bol ani kde tašiel. Kto chodil za ním? Jeho sa spýtajte. Kde sú letáky? Aké letáky? Teraz sa spýtujeme my. Kde ste ukryli zbrane? Ale ja? Dobre. Nemusíte hneď. Poviete nám to v Bratislave. Tam každý povie. Joško, pre pána Boha. Tak čo? Boli tu dáky, či si môžu niečo skryť u nás. Ale keď som zbadal, čo? Pratal som ich z domu. Kam? Do hory, do Sitna. Čo to bolo? Flinty, náboje a dáky balík. Viete, kde je to? Sám som im poradil. A nebude musieť do Bratislavy? Ak je to pravda, ukáže vám zbrane. Po návrate ho predvediete na žandárske veliteľstvo v meste. Joško môj, kdeže tá ideš proti noci? Aby ťa zlí kamaráti nezviedli. Čo je to za komédiu? Poď. Čurko, ten, čo sa zotmie, musíš tieto zrádniky odpratať na istejšie miesto. A Jožo? Nikdy tak nebolo, aby nemohlo byť aj horšie. Pomalšie! Zatmy nenájdeme. Stoj! Strelím! Strieľaj si starému otcovi do ryti! Thank you.
Nevidel si nikoho? Tu iba ak zmrznúť. Alebo od hladu vykapať. Ty čierň zase túto snoria. Čardy vie. Uvidíme. Pán Ignác, počkajte. Čakáte vizitu? Alebo sa voľa čo stalo? Nič sa, chvála Bohu, nestalo. Ani toto nemuselo byť, keby niektorí nespratníci dali pokoj. Ste starý haviar, pán Ignác. Viete, že v bani musí byť poriadok. Gardisti ho spravia? Zapálte si. Ešte stihneme. Ďakujem, pán Milan. Mám fajku. A svoj. Dva. Vidíte. Neviem, prečo sa mi zdalo, že fajčíte detvi. Čakajte, vrátim sa. Striko, ten dcer. Čo mi nesieš, Miško? Otec vás dajú pozdraviť. Či by ste prijali pána doktora? Akého doktora? Starého pána Hipšmana a dve ženy. Čo sa robí, Miško? Bol u nás dozorca Majlát. Vraj chce pomáhať židom, ktorí za to nemôžu. Tak ich treba pratať. Kedy prídu? Tu sú. Pod skalami. Priveď ich. Počkaj, ako ste išli? Hore tatárskou lúkou. Nikto nešiel za vami? Ani duch. No dobre. Tencer, budeš tu mať horský hotel. Doktora treba ratovať. Ak niekto práve s tým ráta, že mu doktor ukáže cestu za tebou... Všetko jedno. Nebyť Hipšmana, tak by som... Nie je to všetko jedno. Starý Ignáca má najprv poradiť. Pasu za tebou. Pozriem, či nejde predsa niekto navyše. Laco, dobre, že si tu. Bude mi ľahšie. Toto je Katka. Bez nej by som nebol išiel, ani nevyvládal. Vítajte. Akú ste mali cestu? No poďte, spravíme čaju. Dávno som ťa nevidela. Predo mnou si ušiel. Otec inšie neodkázal. Už chápem, ako je ľuďom na úteku, Laco. Keď poznajú, že im už iné neostáva, iba ustavičný útek. Ako neužitočná príťaž sveta. Nie sme neužitočná príťaž, doktor. Sadni si, Laco, noha ťa bude bolieť.
No a už si chlap. Nebol by som veril, keď som ťa vtedy videl takého doráňaného. Ale niektoré úrazy sa nikdy nezahoja. Človeka doráňajú a nedajú mu ani doma zomrieť. Tu ste medzi svojimi, pán doktor. Bude aj ináč. Miško, noviny si nepriniesol? Nebolo kedy. Rádio by vám bolo treba. Keby mi ho neboli vzali... Aj mne. Mal som batériové. Chytalo všetko. Od Bejrutu po Helsinki. Od Kieva po Luxemburg. Kto vám ho vzal, pán doktor? Už kto? Gardisti z Kopaníc. Tam nie je to elektriky. No, oni sú vraj prednejší. Môžeš zabehnúť na Iliu? Choď za bratom Ďurom, aby mi dal vedieť, odkiaľ vozia drevo. Treba nám ísť. Kam? Myslela som, že... Vy nebudete s nami? Ach, pravda, pravda. Nič o nás neviete. Nepoznáte nás. Ani my vás. Ale... Neválej sa tu ako svinia. Čo si tam stváral? Jedného sme poviazali anténou. Iba aj zajtra nasytne sa zháňa druhoty. Zastav. Prrrr. Čo je? Vyprobovať. Ak nebude hrať, vrátim sa a dám im po papuli. Musia ustavične vytrubovať pochody, ako Nemci. Čo je? Kolokolčík. Zvonček. Cengáčik. No, po prezanténu pôjdeme. Počkaj ešte, Kolokolčík. A teraz šíbaj. Jo.
Pán Ignác, do vás ste! Ty sa do toho nemiešaj, teba sa to netýka. Všetkých sa to týka. Vidíš, v akom sme položení. Trochu tichšie, ako hrávalo. Pohúbili ho Paholci. Na život čakať, na lásku čakať, dokedy. Veď ťa nechce. Má iné starosti. Počuj, Kata. Stalingrad oslobodili. Štvrť milióna Nemcov padlo, alebo je v zajatí. Gazda, toto treba zabiť. To je zázrak. Lenže pre nás ďaleko. Hľadajú vás. Dvaja išli za mnou. Po tatárskou lúkou som im ušiel. Potom sa zvrtli späť. Kto to bol? Jeden v koženom kabáte, toho nepoznám. Druhý mal guľovnicu. Dozorca Majlát. Požene som nechal v Banskom Jarku. A otec odkazujú, aby ste zajtra večer naisto prišli do mesta. Zohrej sa, Miško. A oddychni si. Dolní, kde sa tu berieš? Pustili ťa? Zabudol som sa ich spýtať. Čo si nedal vedieť? Čakal som, kým trochu zabudnú. Pocitom som ti už bol na stope, ale nevedel som, či ma nesledujú. Teraz prídeš k nám. Dobre, Ignác, že si ma dal volať. Nevolal som ťa len preto. V Sitne neprezimujete. Ani neobstojíte. Potrebujeme zbrane. Zbrane zvádzajú k predčasným akciám. Podľa teba, Ignác, bolo predčasné, pokus čo sme doteraz... Pokus o zapravenie. Baní bol zbytočný. To je robotnícky spôsob boja. Mal si počuť aviarov. Disciplína, to je robotnícky spôsob boja. Tábor treba rozpustiť. Rozísť sa po dedinách, roztratiť medzi ľuďmi. Hm, aby nás po jednom pochytali, čo? Nie sme v 39. ani v 40.
Na východe Stalingrad a my? Musíme sa držať pokynov vedenia. Ja musím bojovať. Nemám iné východisko. Anarchiu nepotrebujeme. Kto ti anarchista? Počuj, Ignác. Keby si mi nebol ako otec... Prestaň, Laco. Každý máme svoju povahu, ale tá nikoho neoprávňuje. Zbesnela aj taká robota. Pred fašistami utekáš a vlastní ti váľajú polená pod nohy. Povedz jasne, či chceš ísť ďalej s nami. Z Londýna papuľujú a najťažšiu robotu nechávajú Rusom. Anciáša im. O Stalingrade sa nikomu nesnívalo. Lenže Hitlerovci nie a nie popustiť. Noviny máš? Tu sú. Ak z nich zmúdrieš. Ako sa táto jaro tvára, Štefan? Každý deň sa dívam k sitnu. Anciáša jeho. Pod nohy sa treba dívať. Aha. Osobné legitimácie, prosím. Štefan Chudo, obuvník, Pukanec. Ďakujem. Jan Lupták, zámočník. Kde ste boli? Za robotou. V poriadku. Hej, počkajte. Ukážte tie legitimácie. Lupták. Nerečnili ste výraz na 1. mája na PR-gu? Druhý raz sa na to nespoliehajte, pán Dubina. V poriadku. Poznáš toho strážmajstra, Štefan? Chcel by som sa s ním ešte raz stretnúť. Ja radšej nie. Voľa kedy bolo tak. Koľko jutár zeme, toľko tisíc dožobých banke. A pohnúť sa nikam. Toto je na nič. Nenašli by ste dáke podobné. Alebo u susedov sa spýtajte. Človek nikdy nevie, čo sa ešte zíde. Toto bude, len ho prispôsobiť. Poviem vám, ako prišiel slovenský štát, všetko som si posplácal. Zeme prikúpil... Paholka držím. Dom prestavujem, to nepustí. Vojnový blahobyt, pán Mataj, ten raz sa Kramensky popustí. Vy ste robotník, pán... Ľupták. Pán Ľupták, máte iný pochop. Ale čo má náš človek robiť? Keď je zle, prikačiť sa. Keď je dobre, strpať, aby sa nepokazilo. Hľadeť okolo seba, pán Mataj. A hýbať rozumom. Lebo aj svet sa hýbe. Veď keby človek vedel, ako bude po vojne. Čoho sa držať? Všetko v poriadku. Čaká. Zastav sa pre mňa. Zlož sa a oddychni si. Čo vravia ľudia? S robotníkmi by bola ľahšia reč. Vyhnali ma na vidiek, podriadil som sa. Rolníci sú za republiku, ale aj s vojnovým blahobytom. A ja na to nemám trpezlivosť. Pán Chudo! Tam si sadni a rob. Doma ste, pán majster? Doma. Žena ma posiela, či by ste nemohli ušiť čižmy.
Nikto vraj nespraví také čižmy ako vy. A skade ste? Z Bátoviec. Pošlite pani ju. Odmeriame, ušijeme. Máte veľa roboty, aby ich tejto jari ešte užila. Že ste to vy, pán obvodný. Veď máte aj tovariša. Ale, pán Chudo, ako sa to zrovnáva? Komunisti sú vari proti vykoristovaniu robotníkov. Pri ňom nezbohatnem. A o Dubinovi nepočuť? Nehlásil sa u vás? Akurát ku mne by prišiel. Ja si musím dávať pozor. Ani ho nepoznáme. Nie z tých, čo sa každému sprostákovi dá poznať. No. Tak s Bohom, pán Chudo, pošlem ženu, nech vám ona uši pízu. Ako čižmar si sprosták. Aha. Žandári išli od vás. Čo chceli? Čižmy. A či sme vraj nevideli Dubinu? Toto nie je pre mňa. Vrátim sa pocitno. Zatiaľ sme toto nazbierali. A ešte voľačo. Krupinský mlyn je po strechu plný obilia. Všetko vraj majú odvliezť Nemci, Anciáša im. Uvidíme, kto bude z neho chleba piecť. Viete mi, Marka Žúr, majte rozum, chlapi! Zimuje. Nebíte sa! Drží svoj! Prestaňte! Gnieda ty! Prestaňte! Ruky hore! Nestrieľaj, naši! Čo je to za komédiu? Aby ti to zbytočne nestrieľalo. Ak budeš tárať, toto pošleme veliteľovi. Ja by som radšej k vašim. Nabiješ sa s partizánmi. Šmíkaj! Podaždí, smoluč! Podaj automat. Ješ to? Nerob hlúposti. To si. A vy kto? Dobre, v tábore sa preveríme. Zatiaľ si zapáľ. Hm? Taký je ani sršeň. Ušiel kde si z transportu, tak ho vedem k vám a ten druh sa nám podpletie pod nohy. Kakoj druh, žandárm? Ako to strážiš, keď nevidíš, kto ti ide? Čo by som nevidel? Ale poriadok je poriadok. Alebo zaplať. Zásobník prázdny. Da no, jak ty dúmal. Počkaj. Ty si pľuha Gríša. Tu máš vrašek. Gazduj si. A magazín? Hej, môj otec bol veľký Raubšic, ja som jeho syn. Fajčí Raubšic. A nevieš, že je zákaz odstrelu srncov? Kedy zakážu odstrel ľudí, komisár? Len sa vystatuje, že vieš chodiť po hore ako mačka, ale zatiaľ si lepší pitliak ako rozviečík. Pozri, my sme dnes priviedli ozajstného Rusa. Daj rozkaz komisára, uvidíš. Keď som 12 rôčkov mal, flintu mi do ruky dal.
aby sa ja od malička vždy s ňou mordoval. Tak ako? Auto ide. O hodinu zaviazne na Čibritovom. Lesní robotníci čakajú. A nebude z toho zle, Miško. Ani nezbadajú. A ja už nepôjdem späť, otec. Dezertuješ? A jen ty? Hneď by ostali. Ale kto by vás zásoboval? Lenže mne sa už nechce vláčiť plnú polnú. Partizáni chodia na ľahšie. A čo ak partizán nosí dve? Jednu za seba? A jednu za takoho, čo neprišiel. Judita, aj ty? Som varí niečo inšie. Nikoho nenútime, pamätaj. Tu musí každý podľa vlastného rozumu. A svedomia. Viem, ja dobre viem. Napokon toho Rusa som vás vlastne boli pošikoval. Aj poživeň poslal. Inak by sme sa s vami ani nezhovárali. Ale potrebujeme viac zásob. A častejšie. Našlo by sa. Len keby človek najisto vedel, koho môže v dedine osloviť a koho nie. Najisto vieme len to, že dnes zajtra vykúrime fašistov. Potraviny nežiadame zadarmo. Porádali ste si. A to za všetko? Za všetko. Aj viac. To je iba závdavok. Zapál si. Ja ešte nefajčím. No aký si ty partizán? A náš mu Mišovi povedz, že mu uši obtrhám. Aj ten transport pri Žarnovici bola vaša robota. A čia? Predčasne poštvete na nás fašistov a potom čo? Máme ľudí zdržiavať? Hasiči letia dolu mestom. Musí to byť niečo veľké. Ale nie u nás. Žiaru nevidno. Krupínsky mlyn. Aj to je vaša robota? Vieš, že si tým ohrozil aj túto schôdzku? Ale tu je teraz najbezpečnejšie. Kopovi z celého okresu budú pri ohni. Živelné akcie najmenej potrebujeme. Na čo ešte čakať? Na celoslovenský rozkaz. Dali ste ma volať, pán notár. Matej. Poďte bližšie.
Pozrite, čo mi píšu z veliteľstva gardy. Obyvatelia našej obce do týchto čiac dodali bande v Sitnianských horách 5 metráku múky, 2 bravy, 4 pôrty slaniny, zavrece harachu a čert vie čo ešte. A okrem toho im pomáhajú a kryjú ich. Toto sa robí za mojím chrbtom. Čo mám robiť? Mám dako udať, či čo? Na čo udávať, keď to aj tak vedia? Alebo hádom len tárajú. Čo by tárali? Tu ešte píšu. Najhoršie je, že zradca a bolševik Dubina, ktorý sa vydáva za nového Jánošíka, obalamutil aj niektorých vážených občanov. Ale prečo to hradíte mne, pán notár? No a nie ste aj vy jeden z vážených občanov. Chcem sa poradiť. Dobre. Tak to dajte do obecnej rady. Majte rozum, Mataj. S bubnom na zajace. Na, zložu. Počkaj. Partizán potrebuje zbraň aj v noci. Teraz poskladaj. Ale rýchlo. Nepriateľ ide. K vlčímu trhu, tam, kde zraz a ďalšie rozkazy. Presunte sa na vlčí trh, vyhnúť sa stretnutiu. Tam sa zídeme. Rozkaz. A ty? Chceš ich pritiahnuť na seba? Nesmieš, Láco? Nepočula si rozkaz. Platí pre všetkých. Yeah, see.
sukin syn! Katka, obvez. Katka. Hrabšič sa nevrátil. Ako je Miškovi? Má horúčku. Doktor je pri ňom. Veliteľ, pošli nás do starého tábora pre guľomeda strelivo. Ako chcete prejsť cez obkolesenie? A za doktorom v sítnu, kak mu schodili? Potraviny potrebujeme. Mataj by mal niečo poslať. Máme sa s ním stretnúť pri starom mlyne. Spróbujeme popod holík. Mataj, poslal dačo? Vraj musíte počkať. Teraz nemôže, odkazuje, že ho strážia. A strážia ho? Mal povedať niekomu inému, že nemá hneď plné gate. Keby bol aspoň dačo poslal, máme chorých. Toto im vezmite. Na. Stáť! Kde idete? Veď vidíte, že do hory. Hm.
Poďme. Robte s ním niečo. Čo mu dám? Prinesie sulfonamidy, sérum proti tetanu, prášky, obvezy. Prečo som tu nezbytočná, neužitočná príťaž. Čo ma čaká, bolo by ma aj to ma našlo. Napíšte, čo treba, doktor. Čo tu robíte? Judita mi povedal, čo zamýšľaš. Ideme za tebou. Bez rozkazu. A ty ako veliteľ nemáš právo takto na vlastnú pesť. Dobre, dobre. Keď ste už tu, jeden ostane v zálohe a druhý pôjde s tebou, Jožo. Navštíviš doktora. Bez liekov sa nevracaj. Stretneme sa u Mataja. Gazda je doma. Vítajte, doma. Dobre, že ste prišli, pán pták. Už aj my zakladáme ten revolučný výbor. A... Tu je meno slovo. My ideme pre inú vec. Mali ste dodať potraviny, aspoň čo bolo zaplatené. O peniaze sa nebojte. Nebojíme sa. Ale zásoby potrebujeme. Najprv, nech sa páči, vypiť. Všetko bude. Stojte, prašiny! Že skazu ste vzali marhy! Vzdajte sa, dubina! Mataj, Mataj. Nechcel by som ležať na tvojej posteli. Ja, pán Ľupták, nevedel som naozaj, že ste to vy. Nestretli sme sa my už pri Bátovciach. Ale odvtedy vás povýšili, pán hlavný strážmajster. Ruky hore, poďme! Odveďte ho! Na čo to robíte? Dnes zajtra sú Rusy v Karpatoch. Čo potom spravíte? Kde ujdete?